Tento rok sa na Rockforte uskutoční jeden mimoriadne významný turnaj. Bude to turnaj pevnej vôle, kuráže a odvahy. Tento turnaj organizuje Meky Šbírka. Či si všimol, Dano, ale je tu strašne veľa tých Maďarov. Na desiatu žeru čabajky, počúvajú budapeštiansky rap a cez prestávku tancujú čardáš. Hrajú sa na veľkých patriotov, ale v skutočnosti vedia odrapkať maďarskú hymnu odzadu. Vieš, čo tým chcem naznačiť, Dano? Chcú nás zotročiť! Potrebujem nový nos.